Prvé televízne vysielanie bolo v novembri roku 1936 vo Veľkej Británii. O tri roky neskôr sa americký prezident prihováral spoluobčanom z výstavy Expo v New Yorku. Za ostatné roky zaznamenáva tradičné televízne vysielanie úpadok divákov. Dneska usleduje predovšetkým stredná a staršia generácia, mladšie ročníky, študenti a podobné na vysokej škole, televíziu tradičnú sledujú menej. Stratu popularity spustili tzv. streamovacie služby, široká dostupnosť internetu a platených portálov. Svoju úlohu zohrávajú aj sociálne siete. Najväčší divácky úspech dosiahla televízia v druhej polovici 80. rokov s príchodom farebného vysielania. Pribúdali aj rôzne relácie a e, programy, vďaka čomu sa televízia skutočne stala najobľúbenejším médiom druhej polovice 20. storočia a tento status si udržala samozrejme až do markátneho rozšírenia, rozšírenia internetu. Nezastupiteľnú úlohu majú v mediálnej pyramíde regionálne televízie ako naša. Vychovávame nových redaktorov a moderátorov, venujeme sa lokálnym témam, sme k vám bližšie a viac vám rozumieme ako celoplošné média. Ľudia majú radi regionálne a lokálne televízie, predovšetkým z dôvodu, že informujú o dianí, ktoré sa ich bezprostredne týka. Regionálna televízia je absolútne skvelý základ, naučiť sa základy žurnalistiky, pracovať s komunitou ľudí, venovať sa rôznym témam, takže z profesíneho hľadiska je to skvelá škola. Ja sám som začínal v regionálnej televízii. Ja som veľmi rád, že Mestská televíza Trnava pôsobí v našom meste, pretože naozaj pokrýva témy, ktoré sa dotýkajú všetkých občanov pokrievajú témy ináč ako celoslovenské alebo národné televízie, pretože majú väčší priestor a myslím si, že aj väčšiu slobodu. Naša televízia pôsobí v Trnave od roku 1997. Za ten čas sme vyrobili tisícky rozhovorov, ankiet, reportáží, dokumentov, medailónov, priamých prenosov, záznamov a iného kvalitného obsahu. Stredom nášho mediálneho vesmíru ste vy, naši diváci. Poteší nás každá pochvala, načúvame pripomienkam a nebránime sa kritike. V mene celého kolektívu vám ďakujeme za priazeň, námety, spätnú väzbu a ver, ktorá nás zavezuje ctiť presnosť, pravdivosť, korektnosť a vyváženosť. Samuel Rosinsky, Mestská televízia Trnava.